Vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu Okienok a tento diel bude trocha dlhší, lebo za prázdniny sa nám toho nakopilo troška viac. Napríklad zrecenzujeme si krátkosti Ant-Mana, nové Mission Impossible, povieme si niečo o traileroch na Dawn of Justice, prípadne Suicide Squad a možno príde aj špeciálny host. Ja som Ďuri, toto je kanál Popcast a ja vás vítam pri ďalšom dieli Okienok. A jablko či nie jablko? Dobre, na začiatku tohto špeciálne dlhšieho dielu si zrekapitulujeme niečo o Ant-Manovi, lebo mňa s Marekom hrozne bavil a nezaujíma nás, že je už v pase. Vy, čo ste ho nevideli, robili ste veľkú chybu, vy, čo ste ho vedeli, viete. Viete, že Marvel v tom filme pretialo fyziku do zadku a nehali ju ležať tiško plakajú z kúte. Ale koho to zaujíma, vznikla z toho celkom zaujímavá, dobrá, vtipná a hlavne vtipná rodinná komédia, kde väčšina postav síce len postáva a debatí, prípade sedia debatí, ale ono to celé funguje a všetci sme sa veľmi bavili. Najvyššie Corey Stoll, tuto vidíte jeho obrázok, s krátkymi vlasmi vyzerá krásne slisko a je s ňou dokonalý záporák a ja sa odtedy na The Strain nemôžem dívať rovnako. Ant-Man od nás dostáva 80%. Ďalším filmom, ktorý si v krátkosti rozoberiem, Mission Impossible 5. Ja osobne mám strašne rád filmy, kde Tom Cruise beha a z jeho filmografie mám najradšej práve sériu Mission Impossible, takže na 5 som sa veľmi tešil a osobne mám tiež strašne rád špionážne filmy, respektive filmy so špionami. No, preto som sa na MI5 tešil, na Rogue Nation, ale kto som ja? Ja som divák, obyčajný recenzent, tak si dajme zo pár argumentov. Film je napínavý, scéna v opere, ktorá je zhruba v polke filmu, je esenciou špionážneho filmu, mala by byť tak zapísaná do učebníc. Marek sa ma snaží rozstýlovať tým, že sa práve... Je tu horúco, švihni si. Dobre, tak ja si švihám, počuli ste ho. Je v nej všetko, sú tam obleky, krásne ženy, nedôvera, snobstvo. Zvyšok filmu má hromadu parádnych zvratov, anglických hovoriacich hercov a anglických hovoriacich hercov nikdy nie je dosť. Každá postava, nielen Tom Cruise, má svoju rolu a celé je tu príjemne sebaironické. Takže MI5 získava 95% a rozhodne by ste na ňu mali ísť. Teraz príde to hlavné tohto dielu a to je hype, ktorý sa vezie momentálne s DC komikmi. DC komici. Hej, viete čo povedal Batman svojim rodičom? Nič, pretože žiadny nemá. No, teraz prejdeme k tomu hlavnému, o čo má byť tento diel a to k trailerom, ktoré sa objavili po Comic-Cone na DC filmy a na ktorý je veľký hype a keďže hype train nikdy nezastavuje, tak aj my budeme teraz o nich hovoriť, lebo som o tom vlastne dávno chcel. I'm just gonna hurt you. Really, really bad. Suicide Squad okrem Harley Quinn a Jokera ponúkne len bandu náhodných badass chlapíkov a keby sme sa mali spoliehať len na trailery, tak dodnes nevieme, o čom ten film poriadne je, len vieme, že v ňom bude Jared Leto ako Joker a Harley Quinn, ktorá vyzerá ako štetka a film sa možno bude točiť okolo ich bláznivého vzťahu. Musím vás však sklamať, ja taký nadšený z toho nie som, originálny komiks síce nepoznám, ale Warner Bros. A DC Comics majú taký zvyk, že obľúbené komiksy alebo populárne komiksy adaptujú do animovaných filmov a Suicide Squad už raz tak bola zaadaptovaná, film sa volá Batman Assault on Arkham alebo Prepadnutie v Arkane. Assemble Task Force X. We have another suicide mission. A viem, že som sa bavil, keď som ho videl, lenže veľa mi s neho v pamäti neostalo okrem hlášky idioti, čo zahlásil nejaký z tých BDS-ov, keď sa vrhol na bandu vojakov a tomu, že to malo vynikajúce finále, ale či dodržia i či to tak dodrží aj vo filme, to je ťažko povedať, dúfajme, že áno. To znamená, že vo filme by malo byť viac Batmana, ako si myslíme. A ak čakáte o to naozaj len nejaké bláznivé honenie sa nad novým Jokerom, tak možno budete nakoniec predsa len sklamaní. No, takže hype je u nás, je nás sa zastavil na, nájdem si to, lebo to mám zapísané, na 60%, ale radi sa necháme milo prekvapiť. Ďalší trailer, na ktorý sme však veľmi namotaní, je Batman vs. Superman Dawn of Justice. Aj keď osobne si myslím, že Dawn of Justice by bol postačujúci názov, ale to by si to asi niekto pomýlil s nejakou advokátskou drámou. No, tešíme sa najhlavne preto, lebo Snyder vie adaptovať komiksy, presvedčil o tom pri 300-ke, pri Strážcoch a ja mu stále verím, stále ho mám rady napriek Man of Steel. Tešíme sa na to hlavne preto, že sa bude napodobňovať kreslický štýl.
Kresba Alexa Rossa, to hlavne bude vybraté prvky z komiksu Kráľovství tve, ktoré napríklad ten súd so Supermanom, čo vidíme v traileri, sa mám pocit, že objavie práve v tomto komikse. Alex Ross je geniálny kreslič, tak tiež sa bude napodobňovať Frank Miller, ktorý originál nakreslil a napísal Návrat temného rytiera, z ktorého príbehu si berie gro aj tento film, to znamená tú nakladačku, čo si bude dávať Batman so Supermanom. A až máte chuť si tento film naspoilovať, tak by ste si rozhodne a definitívne mali pozrieť animovanú adaptáciu Návratu temného rytiera, ktorá má dva diely. Prvý diel vyšiel v roku 2012, druhý 2013, volá sa Návrat temného rytiera, je absolútne úžasná, skvelá, len tento film vám pokazí. A možno úplne nie, pravdepodobne, tam budú aj dejové linky z iných komiksov. Napríklad jeden záber naznačuje, že Batman alebo niekto ako Batman má podobný kostým, aký je mal v Rudej hviezde, čo je komiks, kde Superman bol ťažkým komunistom a ja sa modlím, aby Warner Bros. Zadaptovalo aspoň ako animovaný film tento komiks, lebo kto by nechcel vidieť Supermana ako komunistu? Ja rozhodne chcem vidieť Supermana ako komunistu. Takisto v traileri sme videli mŕtvého generála Zoda, čo nás privádza k myšlienke, že keďže sa bol nachádzal v nejakom laboratóriu vojenskom, že možno nakoniec uvidíme aj Bizarra, čo je šialný klon Supermana, ktorý chce zničiť svet. Možno, nevieme, dúfame v to. A je tam i náznak na Red Hood. Čo je Red Hood? Vygooglite si. Čo sa týka hypu, ja som navnadený na 100% na tento film. Dúfam, že aj vy a snad nás nesklame. Ešte toto leto mala premiéru Fantastická štvorka, ktorú naša redakcia zatiaľ s prehľadom ignoruje. Dobre, a teraz je čas na nášho špeciálneho hostia, keďže kedysi sme v TGčku mali liatinový radiátor, ktorý sa stal legendou, všetci ho máte dodnes radi, aj my. Strašne nám tu chýba, ale v lete sú radiátory zbytočné, preto sme si zavolali do štúdia ventilátora Vila, aby sme sa Vila opýtali, ktorý film z tohto ročnej sezóny sa mu najviac páčil. Fakt ste si mysleli, že niečo odpovie, ventilátory nerozprávajú. Ja sa cítim ako hlupák, vy by ste sa mali cítiť ako hlupáci tiež, ale to by vás nemalo zastaviť od sledovania nášho kanálu Popkazy naďalej, takže kliknite na subscribe alebo nás zdieľajte, komentujte a vidíme sa takedy na budúce. Ja som Ďuri, toto sú okienka a majte sa a v nedeľu sledujte TGčko. Čaute! Dotočil sa. Dotočil. Môžeš.